No keď tak, ešte sa vrátime? Áno, vrátime, lebo my to rozostríme, neviem, sa púšťa. Hotovo. No. Tak, A od začiatku môžete Pustite nahovoriť. to. áno. Vidíme pohled na nitranské letisko s letadlami Slovenského aeroklubu. V tej dobe to boli prevažne lietadla Beneš Mráz typ B-50. Toto vylízal z lietadla pán Neč, ktorý viedol výrobu u nás na letisku. Prichádza František Rud, ktorý bol stolárským majstrem, vyslaným z Chocne. Ináč tento film bol aj vo výskumnom ústave leteckom v Prahe a tvrdili, že to bol jediný film, kde videli choceňské lietadla skutečne lietať. Prichádza inžinier Zdeněk Rublič na motorke. Prišiel sa pozrieť priamo. Ten bol, možno povedať, aj spoluautorom týchto lietadiel. Toto je takisto. Tu už je vidieť tú jednu Š-428 vojenskú, tam ten dvojplošník. Toto už bol pohľad z mojho okna, ale je naskok. Vidíte, koľko vtedy slovenský aeroklub mal nejaké veľké sústredenie tých lietadiel tu v Nitre. Toto byl pán Mach, ten bol vedúcim administratívy. Toto byl pohľad z mojho okna smerom na zámočnícku dielňu. No. A toto to sú z líny 12, od ktorých sme robili potom generálne opravy. To je jediný typ, v ktorým som lietal tu. To je, videli ste, to byla BH 533 stíhačka. To byl vchod
brána hlavní. Toto je Alenka Rubličová a ten pes se volá Bonzo a to je ten pes, ktorého potom německý ovčák jak si zahrdusil a podle tohoto pejska Rublič pomenoval jeden typ aeroplánu. V Chocni potom po vojně urobil aeroplán, který se volal Bonzo na počest tohoto psíka. Z Rubličovy rodiny jediná tato Alenka Rubličová ještě je naživu. Všetci ostatní už jaksi jsou mimo. To je no, to je vidět zblízka práca na těch trupoch. Tu jsem já dokonce. František Rud. A to byl lakování trupu. To je Sitka Zimová. Teďka si nespomenu na jména týchto dvoch. To je pan Neč. Tam, že to byl hangár, tak on nemal normální okna moc, tak proto to světlo je tam takové špatné. To je stolářská dělňa, výroba těch malých dělců, to připravovali. Tak to vyzeral sklad dreva venku před hangárom na volné ploche. To byly dvě dámy z účtárně. Tady je pohled na Kalváriu. A vlastně. No, to je nálet. Vidíte, jak toto je jen kopírovaný, to není tam. Vidíte, celkem to, jak jsem vzpomínal, Nitra se celkem ztratila v dýmu. Jo? No, ono všetci jsme byli tak to vystresovaní, tak preto to má aj tých kúpu tých pohybov. Toto je potom, jak jsme jeli v tom autě,
zachraňovat raněných, tak jsem z toho auta filmoval. To je ta Hulmečíková lékáreň, jak horela na pešej zóně, na prostředku pešej zóny. To byl voják, vidíte, hned tam vojenská správa postavila hliadky, které mali strážit, aby nedošlo k rabování. A tím to končí vlastně ten film. To je. No, praktický pohled, fabrika nedotknutá náletom. Ja si dám takoto malú. Hej. To sa bude aj dobré komentáre robiť. Takže mám ještě raz komentovat? Nie, treba, Nie. máme už raz. A teda budú čiatna okrápa? Áno, dám teraz takéto. Niečo dáme v takomto, nech to je akože vidieť, že je to kino a niečo bude také približné. Toto mi také ostrejšie sa mi zdá. Áno. Takže ja som akorát tak premýšľala nad tým, že keby sa mu to roztočí a on to nečaká, že tu musí ruky odtrhnúť. Tak dobro mám tam ale svieča. No ty nemáš taký vám to čiča. To bolo v ktorých rokoch? To bylo v roku 43 nebo 4. 43 to muselo být. A to je jaké, teraz to je všetko tam zastávané a teraz to je, aha, to je tu. Toto pôjdeme, viete kde toto je? Pôjdeme natočiť teraz, ako to vyzerá, to bude tak pekný, taký kontrast, lebo však tá rieka úplne inak vidieť, však to ste nám vysvetlali, kde ty vám Niekedy to pôjdeme aj stále, mám nám úplne špitýky, čo sa tam ešte stále. Áno, Aj. to bude super, keď tam bude fakt z každého To niečo. sa zastavíme za okno a pôjdeme s ním to pozrieť, ja mám to potom aj odbaviť na povie čo je. Hej. Keď bude dobrý čas. No nebude tak fúkať strašne, a slnečko by mohlo príjemne svietiť. Malý chlapec, to už sa zaobčal. Je sranda, keď to tak vezme, že To jsou ty zlí čo to je niekoho napadlo, iba tak si točiť s kamerou. A keď dneska tiež, ako keby si niekto iba tak výhľad stočí a nevie, čo sa stane. Však ten, čo natočil tie dvojičky, jak do nich narazili tie lietadla, tak ten má koľko peňazí teraz? No.
komu to všetkému predal. No ale komu to Tá všetkému prvá, predal, no? to prvé, keď tam vrazilo, to bolo, a to druhé, tak to už sa tam zhrkli novinári všetci. No ale to prvé malo. Akurát sme dneska na internete pozerali, tam akurát, jak bola tá zrážka, jak tam tie dvojčky, normálne na internete boli ukázané, jak tam dve UFA takto išli okolo, práve akurát v tom náraze. No akurát také čmuly čierne, dve prešli. No tady zase jeden rublič na tej motorke. Jaká náhoda, že akurát vtedy tam také niečo. To byl hlavní vchod na letisko. To budú tiež zákon zábery. Tedy, To je strašné. A to je taká sranda, že teraz, keď pozerám na toto, tak to je fakt realita, ale vlastne tie, čo boli tie čierno-biele, tie staré filmy, ja to rada pozerávam a to je vlastne, to je totožná realita, vtedy nám sa to teraz dá také zvláštne, ale im to bolo vtedy úplne normálne, že to tak ublíkali. To sú teda pezi svetový. Tento Bonzo, to je jediný pes, podle kterého byl nazvaný jeden typ aeroplán. A jak sa volal? Bonzo, tento malý psík. Bonzo. Bonzo. A oni potom po povstání došli tam na letisko z části obsadili Němci a mali tam aj nějakou strážnou jednotku s vlčákem. Ešte obrazok trošku. To sa vidím. A ten vlčák ho zabil, toho Bonza. Toto sú zaujímavé zábery. To je pan Lacina. Ten potom s Milošem Mičíkem vyrábali malý dělny na dělnu a vyrábali nějaké takové letadla doma. Majstri dostali úkol? A tam jakí mladí chlapci sú aj. To učení nejakí tam boli. To byl, myslím, Cyril Minárik s tou čapicou. A žiadne ako krytie, ochrana, masky alebo čo? Tam bylo odsávání směrem, hej, od halí. Klobúky. A to bola super moda. Mi sa strašne páčia klobúky. Áno. Toto sú krásne zámky. Tam už nevidíme, no už teraz vidíme. Toto videli tí Kranicholovia? Nie. To by sa pri tom modlili. Tam aj ženy robili, ale normálne ženské stavanie nezaujímavé. Tu zřejmě vyráběli malé součástky, poněž tam nič nevidíme, jen ty stoly. To nie je z letiska záber. Co? To bolo za Kalváriou, že? Ano, to na Kalvárii. Tam čo letí? Je to vlastne nejaké... A tu je už nálet. No, že tam vidět, tak, no, to nepatří k tomu náletu. To... Bože, fakt to je úplne... Ale oni ani takto na ten okraj nešli, len do centra nadzeli tie bomby.
Áno. Čiže hrad nezbúrali. Horela väža hradu. No. Ale mám pocit, Ja potom neskôršie. že tam bol, Neprítomné, ale tuto... že bol delostrelecký pozorovateľ, alebo Rusi mali snad podozrenie, že je tam delostrelecký pozorovateľ a zostrelili ju delom. Pokiaľ sa nemýlim, čo hovorili tata. Čo má vo svojej logiku, obvykle býva na najvyššom mieste a preto veže bývali zostrelené. Toto som normálne povedala, pán Žondela bude dať to, že je také roztrasené, nie? No, Jaručná. A to byla tá lekáreň, tam ináč byla Elka zamestnaná v tejto lekárni. A hento rozprával starý pán, jak sa volal, Plenkov sused oproti, že u toho osobne bolo, nie na druhej strane Šumitras, že kde si spadla bomba a nevybuchla. Vonku stál konský povoz a vyšiel von gardista, ktorý tú bombu niesol na rukách. Že tak ho dosť nosilo, tak akože jasné, tak bola to 25-40 kilová bomba, tak ako ho to všelijak potácal, tak tú bombu skotuloval na rebríňák a potom sa ukázalo, že on sa nepotácal len od váhy tej bomby, že bol napitý jak delo. Aha, tam ešte koče normálne chodili. Toto je pešia zóna? To je, myslím, to je až to... Bola to pešia? Pod hradem. No vpravo, to je moja mama. Tá vyššia, no? Áno, Pánska, ne? toto. Pešia mi tam. Čiže to je jej nejstarší filmový. No a toto je pohled toho knižkového.